Vážení priatelia poľovníci, prihováram sa vám s úvahou, ako ďalej slovenské poľovníctvo. V roku 2009 bola schválená novela zákona o poľovníctve číslo 27/4/2009 zbierky. Táto novela vytvorila Slovenskú poľovnícku komoru, ktorá dostala kompetenciu riadiť poľovníctvo na Slovensku cez poľovnícke organizácie. Stanovy tejto organizácie boli schválené na sneme v januári 2010. Štatistický úrad Slovenskej republiky zaregistroval stanovy už 1.9.2009, a to ešte neboli schválené snemom a nebol určený štatutár organizácie. Zaujímavá situácia. Zákon nehovorí o povinnom členstve v Slovenskej poľovníckej komore, ale poľovný lístok môže byť vydaný iba členovi komory a zmluvu na výkon práva poľovníctva môže uzatvoriť iba poľovnícka organizácia, ktorá je členom komory. V zákone sa nehovorí o profesnej komore, ale už stanovy ju charakterizujú ako profesnú. Keďže my sa poľovníctvom neživíme, ale je to len záujmová činnosť, prečo má byť označovaná ako profesná? Pre profesnú komoru neplatí zákon o daní z príjmov a máme podozrenie, že tu je hlavný dôvod, prečo je komora akože profesná. Slovenský poľovnícky zväz bol poverený zorganizovať stretnutia všetkých poľovníckych organizácií a zvoliť zástupcov na ustanovujúci snem. Na tieto stretnutia neboli pozvaní všetci držitelia poľovných lístkov ani zástupcovia všetkých poľovníckych organizácií. Už tu boli porušené ich ústavné práva. Na tzv. Ustanovujúci snem Slovenskej poľovníckej komory boli delegovaní iba zástupcovia organizačných jednotiek Slovenského poľovníckeho zväzu bez právnej subjektivity. Teda nie zástupcovia poľovníckych organizácií s právnou subjektivitou. Pritom Slovenská poľovnícka komora združuje právnické osoby, fyzické osoby, držiteľov poľovných lístkov. Od samého začiatku je tu podozrenie na porušovanie zákona. Na prvom sneme boli schválené stanovy a hlavne poplatky. Za všetko. Poplatok fyzickej osoby za členstvo v komore vo výške 3 € na tzv. Ústredie, čo robí pri 60 000 členoch asi 180 000 eur ročne. Poplatok za užívanie revíru podľa bonity a výmeru. Bonita revírov bola na konci roku 2009 lesnými úradmi upravovaná hlavne smerom nahor. Všetko sa schvaľovalo zástupcami jednej poľovníckej organizácie Slovenského poľovníckeho zväzu. Vytvorili sa po okresoch obvodné poľovnícke komory, teplé pracovné miesta, systém komisií, funkcie pre svojich verných, ktorých lojalitu a poslušnosť si zabezpečili finančnými prostriedkami, ktoré sme i my, bežní poľovníci, nútení platiť. A takto to funguje aj doteraz. Raz za rok sa páni komorníci zídu, schvália, rozhodnú a sami seba skontrolujú. Ako sme už veľakrát písali, predpokladáme, že za 5 rokov existencie Slovenskej poľovníckej komory dali do nej poľovníci približne 7,5 milióna eur. Aj keď máme už niekoľko rokov euro, pripomínam, že staré mene je to neuveriteľných takmer 226 miliónov korún, čo je hodnota asi 150 trojizbových bytov. Obrovská suma, ktorú si bežný poľovník len ťažko dokáže predstaviť. Presné číslo sa však nedozvieme, pretože SPK absolútne neinformuje členskú základňu podrobne o financovaní. Vrcholom arogancie, moci bol snem Slovenskej poľovníckej komory v novembri 2015 v Žiline, na ktorom sa schvaľoval rozpočet na 2015. Novembri. Zjednodušené povedané, najskôr peniaze minuli a potom ich dodatočne schválili. Za účasti zástupcov ministerstva pôdohospodárstva. Na snemoch sú podávané informácie o nákladoch, príjmoch všeobecne. Slovenská poľovnícka komora by mala zverejňovať kompletne účtovníctvo, správy, informácie o zmluvách s inými subjektmi, verejné súťaže a podobne. Opakovane to žiadame, stále nič sa nedeje. Komora je povinná zo zákona všetko zverejňovať a budeme to dôrazne žiadať. Hlavne teraz, keď nastáva situácia, že je možná zmena. V minulosti sme viackrát zverejnili materiály, ku ktorým bohužiaľ nebola žiadna reakcia ani diskusia. Jedna diskusia bola na zasadnutí prezídia Trnovci nad Váhom, kde bol pokus o zastrašenie, prípadne vylúčenie Slovenského loveckého ochranného spolku Pribina Nitra. Tu sme prvý a posledný krát diskutovali, aj keď na začiatku sme boli upozornení, že na diskusiu máme asi 5 minút. Nakoniec trvala skoro hodinu, vysvetlili sme si názory, vypočuli stanovisko prezidenta. Pán prezident Lebocký tvrdil, že v revíroch sú premnožené stavy poľovnej zvery, čo je pravda. A na základe toho majú poľovnícke organizácie, poľovné združenia veľké príjmy, napríklad z diviny. Aj preto vraj vznikla Slovenská poľovnícka komora, aby peniaze, ktoré získavajú za divinu
a majú nadpríjmy, boli posielané do komory a tá ich bude deliť smerom nadol. Takýto nezmysel je zbytočne komentovať. Toto bolo jediné stretnutie, nazvime to, s opozíciou zo strany SPK. Pán Šuba na stránkach SME zverejnil hrubé a ničím nepodložené klamstvá o tom, že sa s nami niekoľkokrát stretol a že sme odmietli diskutovať. Dokonca sme podľa slov pána Šubu sa vyjadrili, že chceme rozbiť SPK a potom budeme spokojní. Obyčajná, hrubá, nepodložená lôž. Tomu ani on sám neverí, ale takto koná človek, keď mu dôjdu vecné argumenty. Ako môže človek, ktorý takto vedome klame, zavádza polovníkov, sedieť na stoličke riaditeľa kancelárie SPK, SPZ a ešte aj zastupovať polovníkov v medzinárodných organizáciách? Ako môže nejaký zamestnanec bojovať proti tým, čo sa mu skladajú svojimi členskými príspevkami na plat, odmeny a pôžitky? To nevidí prezídium SPK, ako ich a nás reprezentuje. Zoberme si napríklad absolútne zlyhanie pána Šubu pri registrácii SPZ, jeho rôzne vyjadrenia o poľovníctve, ktoré spôsobili zlý obraz o slovenskom poľovníctve. Pod všetkými spomínanými prešľapmi je podpísaný tento obyčajný úradník v poľovníckej uniforme. Argumenty o petícii v roku 2003, tá nebola o žiadnej komore. Bola proti tomu, aby sa z poľovníckych organizácií nestali podnikateľské subjekty. A čo sa dosiahlo novým zákonom? Presný opak toho, proti čomu bola petícia. Bohužiaľ musím konštatovať, že názor verejnosti na naše poľovníctvo je veľmi zlý. Bojujeme tu neustále s rôznymi skupinami, ochranármi, poľnohospodármi, so širokou verejnosťou. Vytvorenie Slovenskej poľovníckej komory, ktorú si zriadili funkcionári SPZ, aby mohli pevne držať poľovníctvo v rukách, bolo ich hlavným cieľom. A všetko cez stranu Smer, ktorá tu už niekoľko rokov tvrdí, ako robí pre Slovensko. Áno, 60 000 občanov tohto štátu dostalo v roku 2010 prvý sociálny balíček v podobe existencie Slovenskej poľovníckej komory, ale hlavne v tom, že musia do nej platiť. Minoritná skupina, tzv. Ústredie a obvodné poľovnícke komory so sídlom v SPZ na Štefánikovej absolútne ovládla naše poľovníctvo. Určite sme potrebovali novelu zákona o poľovníctve, určite bolo treba riešiť problémy. Organizáciu, ktorá tu absolútne netransparentne zdiera svojich členov s povinným členstvom SPK a poplatkami do nej, určite nepotrebujeme. Pred rokom 2010 sme nemali žiadnu komoru a poľovníctvo tu fungovalo a funguje aj teraz. Iba teraz všetko s hlavičkou SPK a hlavne s finančnými tokmi na obvodné poľovnícke komory a ústredie Slovenskej poľovníckej komory. Odmietame rôzne pseudotvrdenia o transparentnosti komory. Každý občan vidí, že informácie zo snemov nie sú zverejnené na stránkach. Nie sú zverejňované informácie zo zasadnutí prezídia, zmluvy s inými subjektami, napríklad spolupráca s firmou Toyota. Alebo s firmou, ktorá predáva terénne auta Isuzu. Tieto dve auta používa ústredie, pán Šuba a ďalší. To vyvoláva iba veľké podozrenie z klientelizmu a korupcie. A hlavne aj preto, že za touto firmou je bývalý prezident Slovenského poľovníckeho zväzu. Prečo sa má nejaký úradník ústredia voziť na terénnom aute v hodnote 37 000 eur s plnou poľovníckou výbavou? Slovenská poľovnícka komora nevykonáva výkon práva poľovníctva. Tak úplne stačí auto v slušnej cene a výbave, napríklad Škoda Fabia. A nikomu by nevadilo, že je majetkom SPK, ale argumentovať šetrením nákladov. Aké sú náklady na auto, ktoré má spotrebu 5 litrov a ktoré má spotrebu 10? Len Škoda Fabia sa nedá používať na poľovačky. Prečo sú neni zverejnené zmluvy? Aj napríklad o dodávkach tlačí v rôznych materiálov, napríklad na vzdelávanie nových poľovníkov, blomby. Sú tieto materiály dodávané na základe verejnej súťaže. Tak toto funguje a vraj je to v poriadku. Keď reagujeme a vyjadrujeme nespokojnosť so súčasným stavom, keď na základe nášho ústavného práva chceme zmenu zákona v parlamente, tak reakcia pána prezidenta Levockého v zmysle starých komunistických praktík je taká, že vyzve obvodné poľovnícke komory, aby reagovali a tí poslušní na základe jeho výzvy spontánne začnú písať mene poľovníkov, ktorých sa nikdy a nikto nepýtal na ich názor, ani na vznik komory, ani na nič. Sú to len plamenné pamflety plné urážok a osočovania. Tibor Levocký sa zbabelo opiera o stanoviska poslušných funkcionárov a zamestnancov, ktorých komora platí. Z našich členských príspevkov. Ktorý zamestnanec akejkoľvek inštitúcii by sa opovážil zdorovať svojmu šéfovi? Páni komorníci poslušne, však netreba si roznevať vedenie, však nám zabezpečili existenciu, funkcie, platy.
Funkcionári Slovenskej poľovníckej komory, obvodných poľovníckych komôr nereprezentujú názory poľovníkov. Iba svoje, ale bohužiaľ ani to. Však takto funguje aj v našom parlamente. Keď žijeme v dobe, keď pán poslanec všetko dohodne na poslaneckom klube a s pani Lašákovou, tá potom zdvihne prst a hlasuje sa podľa svojho úvodzovka svedomia. Všakže. Nevadí, že aj niekoľko poslancov Smeru má podobný názor na Lepockého komoru ako my. Stranická disciplína ich nepustí a ich podpora medzi štyrmi očami, takisto ako aj podpora niektorých členov prezidia a funkcionárov komory nám nepomôže. Tak toto funguje v Slovenskej poľovníckej komore. Vládne tu strach prejaviť svoj názor, ten sa rieši mimo. Na poľovačkách, krčmách, diskusiách, ale aj na chodbách, pri prestávkach a zasadnutiach OPK. Potom vo vnútri sú všetci ticho. Máme tu predsa kárne komisie, ktoré už nevedia dať iný trest ako finančný, samozrejme podľa toho komu. Ak ide o obyčajného člena, tak prísne, ak je to nejaký spriaznený človek, prípadne funkcionár, tak napomenutí. Jeden príklad. V revíri SPZ Ústredia boli chytení dvaja poľovníci, ktorí viezli diviaka bez blomby a aute na ceste domov. Výsledok? Napomenutie na OPK Rožňava. Nuž takto sú druhovia. Ale pre iných, napríklad pre Pribinu platí, ak budeš veľmi otvárať ústa, tak prezidium dá návrh na vylúčenie z SPK. Nepripomína vám to napríklad paragraf o rozvracaní republiky? Sú tu rovní a rovnejší. Ako je možné, že v tejto dobe tu existujú nejaké kárne senáty, ktoré sa tu opravňujú nad zákon? V dobe, keď by tu mala riadne fungovať polícia a súdnictvo. Však treba jasné pravidlá v zákone pre všetkých. Priestupky si poľovnícke organizácie vyriešia v nej na základe svojich stanov. A ak je tu podozrenie z porušenia zákona, nech konajú príslušné orgány. Tu zase skupina okolo pána Puškáča vytvorila svoj zákon. Ako je toto možné? V súčasnej dobe pred voľbami sa zrazu pán prezident Lepocký, poslanec strany Smer, rozpísal na stránke SPK s videom. Žiada nás o podporu. Pán Lepocký, určite budete čítať aj toto. Máte svoj poslanecký plat a z toho si financujte svoju predvolebnú kampaň. Nezneužívajte stránky SPK za naše peniaze na svoju predvolebnú kampaň. Zrazu sa nám prihovárate pred výstavou, ktorá bude v lete. A žiadajte podporu vo voľbách. Takisto aj to vaše video. Kto ho financoval? SPK? Alebo je financované z príspevku SPK na reláciu Halali. Nie je toto zaťahovanie komory do vašej predvolebnej kampane? Skúste už aj vy odpovedať na naše otázky, lebo nás bežných poľovníkov nezaujímajú krásne, akože odborné úvahy, ktorými odpútavate pozornosť od skutočných problémov v poľovníctve. Chceme konkrétne informácie, chceme odpovede na vaše otázky a chceme ich od vás ako štatutára SPK. Kedy konečne pozbierate odvahu a prestanete sa zbabelo schovávať za toho úradníka v poľovníckej uniforme. Žiadal som vás listom o mnohé odpovede. Kde je vaša prezentovaná transparentnosť? Kde je aspoň základná slušnosť odpovedať na list? Ale moje peniaze a peniaze bežných poľovníkov na vaše poľovanie a kampani sú vám dobré? Pán prezident, vy si skutočne myslíte, že slovenskí poľovníci nemajú rozum? Nemajú vlastný názor? Majú. Len vy ste tu vytvorili systém, že sa ho boja vyjadriť. Priatelia poľovníci, vyjadrite svoj názor vo voľbách. Neodporúčam žiadnu stranu, nikoho. Slobodne sa rozhodnite a zamyslite sa, ktoré strany už niekoľko rokov sa snažia zmeniť našu situáciu v poľovníctve. A kto sa tu neustále snaží udržať tento stav Národného frontu. Ďalší článok je v Roľníckych novinách. Je to pokus o zverejnenie a pripomenutie sa hlavne voličom strany a vlády. Musím povedať, že je v ňom plno dezinformácií, hlavne o hlasovaní v parlamente pri novele zákona o poľovníctve. Ani slovkom o tom, že boli 3 pokusy o zmenu zákona, ktorá sa týkala zrušenia povinného členstva v Slovenskej poľovníckej komore. Absolútne zavádzanie o tom, ako strana Smer 3-krát zachránila slovenské poľovníctvo. Nie poľovníctvo. Sami seba ste zachraňovali. Slovenskú poľovnícku komoru. Prečo sa tak veľmi bránite nepovinnej komore? Preto, že by sa skutočne z večera do rána rozpadla? A to dobre vedia všetci poslušní funkcionári z OPK až po tzv. Ústredie. Ľudia bez svojho názoru, poslušní bez rozmýšľania plniť všetky príkazy, ktoré dostanú zhora. A táto skutočnosť hovorí aj o potrebe tejto povinnej, absolútne netransparentnej a neprospešnej organizácie. Je to jasný príklad toho, ako si určitá záujmová organizácia na základe politickej moci spravila zákon. Nepovinné členstvo v SPK by jasne ukázalo potrebu tejto organizácie, potvrdilo by naše tvrdenie, že zastupujeme názor 99% slovenských poľovníkov,
a to vy všetci viete, od prezídia až po OPK. Tak prečo nenájdete odvahu to spraviť? Len to by bol asi váš koniec. Polovníci potrebovali novelu zákona, ale nepotrebovali takúto SPK. To nikto okrem funkcionárov hladných po peniazoch nechcel. Ak by mala existovať nejaká zastrešujúca organizácia, v poriadku, ale na základe diskusie z dola a musí byť dobrovoľná, transparentná a prospešná. Nepotrebujeme žiadne predĺžovanie polovných lístkov, ktoré komora navýšila o 100%. Poplatky za všetko. Za všetko, čo sa v polovníctve deje s odvodmi do SPK. Polovníci si vedia zorganizovať svoju činnosť aj transparentne. Dôkazov z minulosti je veľa. Konečne je tu termín konania na ústavnom súde. 16. marca o 10. Všetci na to čakáme. Veríme, že ústavný súd rozhodne spravodlivo. Podanie na ústavný súd podpísalo 47 poslancov strán Olano, SAS, Most-Hit, KDH a ďalší nezaradení poslanci. Veríme, že príde k zmene, či už rozhodne ústavný súd a po voľbách aj poslanci. Sme pripravení v diskusii medzi polovníkmi riešiť riadnu novelu zákona o polovníctve pre polovníkov. Ale diskusiou z dola nedovolíme, aby si zase skupina bosov slovenského polovníctva spravila zákon pre seba. Zatiaľ to vyzerá, že sa im to nepodarí a z toho je tu vidieť veľký strach. Strach napríklad aj z memoranda, ktoré podpísali pravicové strany Olano, SAS, Most-Hit, KDH, Sieť, ktorom sa zaviazali presadzovať naše požiadavky na zmenu zákona, zrušenie povinného členstva v komore, zrušenie predĺžovania polovných lístkov, zrušenie povinných poplatkov a novelu zákona v prospech polovníkov. Potrebujeme jasný a zrozumiteľný zákon, ktorý bude platiť pre všetkých, nie korupčný, zavádzajúci výpalnícke praktiky. 5 rokov existencie Slovenskej polovníckej komory zo strany polovníkov môžeme charakterizovať ako absolútny chaos a anarchiu v slovenskom polovníctve. Polovníctvo sa zmenilo na jeden obyčajný špinavý biznis. Citujem nemenovaného poslanca Smeru, polovníka. A všetko pod vedením nášho prezidenta SPK, SPZ pána Lebockého, poslanca strany Smer, ktorý nemá problém svojimi akože odbornými úvahami nás naďalej zavádzať. Kde bol doteraz? Názory obyčajných polovníkov nazýva internetovými skupinami a seba stavia do úlohy jediného neomylného a nedotknuteľného. Nikdy sa nezúčastnil žiadneho seriózneho stretnutia, diskusie medzi obyčajnými polovníkmi. Vždy sa obklopovali iba svojimi vernými a vďačnými lokajmi. A teraz sa pred voľbami znova pokúša nachytať nás. Verím, že všetci polovníci, ktorí pôjdu voliť, sa správne rozhodnú. Ako sme už veľakrát tlmočili naše názory na smerovanie polovníctva, nie sme proti zastrešujúcej organizácii, ale z dola, dobrovoľnej, transparentnej, prospešnej. Musia mať v nej zastúpenie všetky polovnícke organizácie a nie iba SPZ. Potrebujeme jasné pravidlá na všetky činnosti v polovníctve, či je to kinológia, strelectvo, prehliadky a podobne. Nič nemusí byť pod hlavičkou SPK, hlavne bez poplatkov do nej. A keď, tak za konkrétnu činnosť. S tým nemá nikto problém. Mnohé veci sú už dané, kinologické skúšky, výstavy a podobne. V takomto prípade ani náklady na túto činnosť nie sú problém, ak je to potrebné. Spolupráca so štátnou správou, určite hlavné vydávanie polovných lístkov a aj odoberanie, ale na základe rozhodnutia súdu alebo polície. Polovný lístok musí byť trvalý, povinné členstvo v polovníckej organizácii a zákonné poistné. S tým nemá nikto problém. Výučba nových polovníkov. V poslednej dobe nám pribodá skupina nových polovníkov, ktorí nechcú prezradiť, kde a ako robili polovné skúšky. Už sa o tom hovorí stále viac a viac. Myslím, že toto si žiada podrobnú analýzu a riešenie. Možno by nám viac prezradila dozorná rada, ako robila kontrolu v Dolnom Kubine a inde. Priatelia polovníci, tlmočím tu môj názor Združenia polovníckych organizácií Hubert. Nemusíte všetci so mnou súhlasiť, budem to rešpektovať, ale vyzývam vás, nebojte sa vyjadriť slobodne svoje názory na situáciu v našom polovníctve a začnime ju riešiť z dola. Zabudnite na vašich zástupcov, ktorí netlmočia vaše názory, ale iba svoje. Možno niektorí poviete, je to politika. Áno, aj politika, ale špinavá politika o peniazoch, o moci minoritnej skupiny, ktorá priviedla naše polovníctvo tam, kde je. Ale my to chceme zmeniť, ale musíme sa spojiť všetci a spolu to dokážeme. Touto našou iniciatívou určite nechceme poškodzovať dobré meno nášho polovníctva. Len poukazujeme na problémy a na to máme právo. A na záver, poškodiť dobré meno sa dá iba tomu, kto ho má. Ďakujem.